Vítajte pri počúvaní Min Morning Show Kamil. Ja som váš host Kamil a môjim hosťom dnes je nik iný ako Mati the Otter. Ahoj Mati. Zdravíčko, čauko. S Matim sme vám slúbili v našej poslednej epizóde, že nahráme aj druhú časť našej tematickej debaty na ohľadom viery, náboženstvu, cirkvi a osudu. Mati, najprv ale by som sa ťa rád spýtal, ako sa máš teda dneska? No, dneska sa mám dobre. A teším sa, že spolu preberieme zase nejaké tie témy. Zaujímavé témy. Dnes to možno už nebude také kontroverzné, ako v prvej epizóde. Budú tu skôr také moje tie príbehy a životné skúsenosti a vlastne také. Takže aby som vás teda uviedol, o čom sa budeme dneska baviť, tak našu prvú tému bude náš pohľad, môj a Matýho pohľad na to, ako vidíme osud, či veríme v osud, v náhody, či existuje nejaký Boží plán a či môžete si ovplyvniť vašu budúcnosť, alebo je nám všetko predurčené. A druhou témou bude posmrtný život, či veríme v duchov a nejaké, ako už Mati spomenul, nejaké tajúplné príbehy, za ktorých vás možno zamrazí, možno nie. Uvidíme. To si necháme na koniec, také najlepšie skvosty. Takže nevidím dôvod, prečo nezačať hneď sa dostať do prvej témy, pretože aj ja mám čo povedať k tomuto, ale som samozrejme zvedavý, čo Mati na to. Tak najprv taká jednoduchá otázka. Mati, veríš v osud? No, ja verím v osud určite a za mňa je to také predurčené niečo, že proste moc to nezmeníš, ako nevrajím, že to trošku nevieš, jak si ovplyvniť, určite áno, ale tak minimálne by som povedal. Ale skrátke všetko má byť tak, jak má byť, alebo ako to mám povedať proste, že... Hej, rozumiem, čo chceš povedať. No, možno by trebalo povedať, že aké sú také najznámejšie pohľady na túto tematiku. Ja by som povedal, podľa mňa, ako z môjho života, jak to vnímam, ale ako aj z iných ľudí, ktorým som sa o tom bavil, tak buď veríš ako nejaký osud, alebo taký, a teda aj nejaký Boží plán, ak si veriaci, že sú ti veci akoby predurčené, čo sa stane v tvojom živote. A že máš slobodu voľby možno, ale nejako vždy to skončí tam, kde by to malo skončiť. To je jeden pohľad na život. Potom taký druhý, asi najznámejší, je, že teda neveríš žiadny osud a nič nadpozemské alebo nadprirodzené. A iba ideš s tým životom, ako ide ten život. Hej? Že veci sa stávajú náhodou a nie je v nich žiadny hlbší zmysel. A možno ešte taký tretí spôsob zmýšľania, s ktorým som sa stretol, je, že viera nie náboženská viera, ale viera v nejaké energie medzi nami. A takúto možno to je z tej takej Ázie skôr, viera na nejakú tú karmu, že existuje možno nejaký systém, že koľko dávaš, alebo koľko dobrého robíš, alebo zlého, toľko sa ti vracia. Hej? Takže sú to také, dajme tomu, tieto tri pohľady, čo ja vnímam ako také, ako veci, ktorými som si možno aj ja prešiel a stále prechádzam, hej, lebo v tejto otázke aspoň ja nemám nikdy 100% isto, že ktorá z týchto troch ciest je tá správna, aby si mal nejaký ten mier v živote. No ale teraz, keď som ti ich spomenul, teda, Mati, kde sa vidíš ty v týchto troch cestách? Teda, aby som to zrekapituloval. Vieš, osud, čo sme načrtli už, hej, nejaký Boží plán, alebo že neexistuje nič, len proste život ako taký. Alebo je nejaká karma, kde ty ovplyvňuješ tým, aký si človek.
No, ono takto, no to je podľa mňa úzko spiaté a vlastne tá prvá možnosť tou tretiou mi vychádza, lebo tá druhá, že neverí na žiadny osud, to je blúd a proste určite dačo aj karma bude mať do seba a no Boží plán, no takto, to je uhol pohľadu, hej, proste zase, že ktorý boh je ten správny trebárs, hej, lebo pravím, ako teraz len trošku tak od veci, proste raz, keď bol niekto vychovaný trebárs ku kresťanstvu, tak to mi dúfam dá každý za pravdu, že práve on si myslí, že ten jeho boh, tá jeho viera je správna. Hej, to si môže takto povedať na opačne úplnej strany planéty, hej, že proste ja som bol vychovaný v tom a presne tá moja je viera správna, hej, že to sa trošku tak bije a každý má tú svoju pravdu a je to taký uhol pohľadu, čiže za mňa tá jednotka a trojka, čiže aj tá karma, ako sa človek správa, že sa mu to vracia, tak to by som to vlastne asi opísal. Alebo, no. Čo sa týka môjho pohľadu, je, že ja som, dajem tomu, veľmi dlhú dobu, dlhé roky, žil v tom presvedčení, že s tou trojkou, ktorú som spomenul. Teda veril som na karmu a nejakú... Ja som mal takú teóriu, čo som rád rozprával. Hlavne, keď bola nejaká debata, aj vyhrotená debata. Ja som vždy rád bavil sa o teórii karmy, hej, a takej teórii, jak som to nazýval, galaktických energií. Lebo predsa akože to je v tom zmysle, že žijeme v galaxii, hej, že je vesmír a galaxia je niečo nekonečné, niečo, čo si nevieme predstaviť veľkosť toho. Lebo my žijeme na jednej planéte z miliard planet, ktoré sú, hej. A že tie energie vlastne sú ako na Zemi, tak v tom vesmíre nejaké energie existujú, hej. A ja som veril v to, a že takto môžeš ovplyvniť tvoj život. Niečo na tom bude určite. Vieš, že a preto som sa snažil, akože ono je to aj také, jasné, že tiež som vyrastal vo vedení, takom kresťanskom myslení, vieš, že buď dobrý bližnému svojmu a proste dobre skutky a nejak sa ti to vráti, vieš, že a nehovorím, lebo hovorím, že veril som, neznamená to, že teraz si myslím, že máš byť zlý človek, ale tak som veril, že proste ja som si tak našiel v tom takú logiku svoju v tom, že keď robíš dobre ľuďom, si dobrý ľuďom, tak ono sa ti to vracia, len ty to tak nevidíš možno presne, že kedy sa ti to vráti. Že neznamená, že keď ty niekomu veľmi pomôžeš, hej, nejakú veľkú pomoc, a potom sa ti to vráti, ale nevždy je to rovnomerné, hej. Že sa ti to vráti niečo menšom, hej, ale tu už je na tebe, či si to uvedomíš, že začal sa ti v niečom dariť, že to vlastne to je následok toho, že si niekedy, že si bol dobrý do toho momentu, hej. Takisto som veril, že na to zlo, hej, že keď ľudia sú zlí a že naozaj zlí, že diabolský proste, že robia ti naprieky ohováranie, krádnu alebo proste klámu. A že sa im to proste, nejako sa im to tiež musí raz vrátiť, hej. Tým som sa tak vždy uchlacholil, hej, keď sa mi niečo zlé stalo. No, ale veľký bod zlomu nastal tento rok pre mňa, lebo veľa vecí sa mi stalo zlých a veľa takých, akože, čo si myslím, že som nijak ja sám sebe nezavinil svojim správaním. Napríklad, a to dosť nalomilo moju vieru v tú karmu, alebo v to odozdávanie príjmania energií. Pozri, sám si napríklad povedal, z toho, všetko, čo si mi teraz povedal, tak mi vyplýva z toho, že keď niečo spravíš dobre, tak ti to potom príde v menšom a možno si to neuvedomíš, hej. No a takisto je to aj s tým zlým, čo sa ti teraz stalo, tak sa ti to možno vrátilo, ale zase naopak v horšom, aby si to zapamätal a aby si už nerobil niečo, vieš. Môže to byť maličkosť, že ja neviem, no nenapadne ma nič teraz proste také, ale neviem, proste trepnem, že ako rozumieš. Ja rozumiem, čo chceš povedať, ale ja som chcel vlastne dopovedať tomu, že
taký príklad, hej, ktorý by som chcel zdieľať, je, že keď som ochorel, do detailov nebudem rozoberať, samozrejme to nie je potrebné, ale keď som tento rok som mal problém veľký, mal som proste problém s ušami, hej, že som mal zápal a tak a bolo to dosť zle a mám z toho doteraz trvalé následky z toho ochorenia uší, čo som mal tento rok. A samozrejme, keď som tak proste ležal na tabletkách, v bolestiach proste, hej, z toho, čo sa mi stalo, tak proste som začal rozmýšľať nad tým, hej, že prečo som si to zaslúžil, vieš, to je takéto rozmýšľanie, že prečo sa to mne stalo. Čo som také zle strašne zrobil. Do toho momentu, vtedy som nemyslel, že som taký zlý človek, alebo tak. A začal som sa ľutovať, nevedel som nájsť proste nejaké vysvetlenie toho, že prečo sa mi toto stalo a prečo musím mať teraz ešte z toho trvalé následky. Tak ja som sa odklonil od toho rozmýšľania a začal som sa premenil som svoju myseľ na to, že začal som skôr veriť v to, že je nejaký ten Boží plán, hej? Že je nejaký osud, že sú nám veci predurčené, ktoré sa nám dejú a máme slobodu voľby, hej? Ale vždy vlastne dojdeš do toho záveru, do ktorého si mal. Proste, jak si povedal aj ty, že proste, čo sa má stať, sa stane. Hej. A v tom som našiel väčší mier. Jak vo verení v tom, že jak veriť v to, že či som bol dosť dobrý človek, alebo som bol zlý, alebo prečo, tak to mi to dá viac mysleť. Proste je nejaký osud a tak sa mi to malo stať, všetko, čo sa stalo, a proste idem ďalej, hej. Ale musím veriť, že ma čakajú lepšie veci, alebo že už sa mi to nebude diať, ale proste, že mne to dáva takto, možno je to racionálne, ale že mi to dáva väčší zmysel, keď verím v ten takzvaný Boží plán, hej, že je tá cesta nejakým spôsobom predurčená. Aj keď ju môžeš vplyvňovať svojimi voľbami, ale asi je niečo, asi je nejaký ten plán. Čo na tom bude, no, takže... No neviem, či v mojej hlave by som to spájal priamo s vierou, len páči sa mi ten výraz, že Boží plán, alebo aj po anglicky God's plan, proste, neviem, takto, že ja som sa dosť zmenil, už tak neverím na tie energie veľmi, alebo na tú karmu, že sa ti to vráti čo si zrobil a tak, lebo mne príde, že aj z toho druhého hľadiska ľudia, čo mne ubližili veľmi, hej, nikdy som nejako nevšimol si, že by aspoň, dobre, tak neviem, čo sa im deje každý deň, ale nevšimol som si, že by sa im to vracalo. No v podstate to, čo si povedal, tak to trošku možno aj súhlasím s tebou a mám to podobné, lebo ja som veľmi veľa ľuďom pomohol a nejako nemám pocit, že by sa mi to vracalo a čakal by som, že sa mi to bude vracať a nejako sa mi to nevráca, čiže je to také, vieš, no proste, jak si povedal. Tak, vieš, ak to mážeme, neviem, však to vidíš stále, politici a tak. Ale keď to takto chceš prepojiť, že proste ľudia, čo robia, krádnu, okradajú štát a ja neviem, proste ľudia, bohatí ľudia, čo kradnú na daniach a ojebujú, vieš, a robia a sú stále ďalej šťastní, nevidíš, že by ich že by sa im to nejako vratilo. Ako preto už to nejako som sa od toho odklonil, hej. A proste budúcnosť asi nevieme úplne ovplyvniť. Ale do minulosti sa určite netreba. Ale asi je to aj s tým, že by si sa nemal veľmi už obhľadať do tej minulosti aj. Čo sa stalo a prečo tak sa stalo. Mal by si iba pozerať. No, takto zase podľa toho, čo chceš dosiahnuť, alebo niekedy pozrieš do minulosti práve že preto, že chceš dojsť k nejakému porozumeniu a možno zmeniť niečo potom v budúcnosti. Chápeš, proste keď v minulosti si bol zlý človek, hej, a proste žiješ prítomnosťou asi zlý a niekedy proste potrebuješ, dajme tomu, nakopnúť a zapozeráš sa do tej minulosti a chceš sa zmeniť, tak v podstate ovplyvníš tú budúcnosť v úvodzovkách, alebo ako samého seba, ako dačo na tom je to také proste veľmi zaujímavé, zvláštne, že ale
vieš, zase je to z jakého úhla to berieš, vieš. Ja to beriem, ty si to možno teraz pojal z takého úhla pohľadu, že nemáš sa zaoberať tým, čo bolo, hej. Ale proste niekedy je dobre sa tak zamysleť, že netreba určite lutovať, pretože to, čo si niekedy spravil, si asi v tom okamihu určitom to chcel spraviť a považoval si to za vhodné v tú chvíľu. No, hej, a potom časom to napríklad lutuješ, ale to je tá hlúposť, čo si chcel povedať, že netreba sa pozerať do minulosti, ale treba sa pozerať do minulosti skrze toho, že povieš si, že teraz som lepší človek, ako som bol predtým, treba, chápeš, ale rozumieš, že asi... Rozumiem, hej. No, takže určite zdieľajte aj váš názor na to v komentároch na túto prvú tému, kde sme vlastne rozobrali teraz ten osud a náš pohľad na to. Určite by ma zaujímalo, ako to vidíte vy, naši poslucháči. A tak by som premostil teda na našu druhú hlavnú tému tohto podcastu. Existuje nejaký posmrtný život? Je niečo medzi nami, sa dejú nejaké nadprirodzené veci. Vlastne je to spojené aj s tým osudom teda. Že, teda Mati, moja prvá otázka na teba je, ako by sme to začali, veríš na nejakú reinkarnáciu? Alebo že keď zomrieš, tak... Teda veríš to, že keď zomrieš, to je koniec tvojej duše, alebo pokračuje ďalej? No takto. Žiješ v nejakom inom tele, alebo... Jasné. Čiže, no, tie názory sa vo mne bijú, lebo či verím v reinkarnáciu, no je to také, že príde mi to až moc priťahnuté za vlasy, ale sú prípady, ktoré sa stali, sú o tom aj videa, aj filmy alebo niečo, že sa to stalo pár ľuďom a no neviem, je to také zaujímavé, ale ako nie som tomu až tak priklonený, a vravím, vo mne sa tie názory bijú, lebo či je ďalšia cesta po smrti, neviem. A vôbec si neviem povedať, pretože ja si myslím, že aj hej, na jednu stranu a na druhú stranu ani že nie. Ja ti to hneď vysvetlím. To, že niečo je po ceste, to by som si možno predstavoval tak, že umrieš a tá tvoja duša sa dostane do nejakého astrálneho sveta, kde proste kde máš nejaké sféry, do nejakej určitej sféry, kde proste dajme tomu, či nebo alebo peklo v úvodzovkách povedané, lebo vlastne čo je nebo, čo je peklo, hej, to je proste zase len taký uhol pohľadu, hej, nebo môže byť de facto nejaké miesto, kde proste sa stretneš s tými svojimi mŕtvými, či už ti niekto zomrel, nejaký kamarát, pes, to je jedno, že všetci sa stretnete a je ti tam dobre a to považuješ za to v úvodzovkách nebo, že proste, že už si... nemáš tie pozemské starosti, necítiš hlad, smäd, hej, a takto, že proste už si taký voľný. A na druhú stranu si myslím proste, že je to ako keď zaspíš. Proste umrieš a tma. Nič. Hej, je to také, že aj to berem do úvahy. Proste to je, neviem, či si mal, Kamila, niekedy, určite každý z nás, verím tomu, že mal, že láhneš si do postele a tma. A potom si sa ráno zobudil. Medzi tým nebolo nič. Doslova nič. Čo je absolútne nič. To je proste on tma. To je absolútne nič. No a takisto to môže... že si nemal sen. Áno, že si nemal žiadny sen, rozumieš? Čiže vlastne to môže byť aj po smrti, že proste sa ti zhasne a nič, ako keby sa vôbec nenarodil. Proste nevieš nič, proste ako keby si nežil. Úplne, rozumieš? Aj to beriem tak trošku do úvahy, že proste len sa proste zhasne a nevieš ani čo bol. Nič, proste... No. Je to také zaujímavé, čiže to sa tak vo mne bije a som aj, neviem, priklonený aj na jednu, aj na druhú stranu, ale asi síce viac som naklonený na stranu tú, že keď umrieš, tak ešte určite je niečo pred nami, nejaká tá cesta, že skôr som asi ku tomu priklonený. Uh-huh. No a zaujíma ma aj tvoj pohľad na to, že vlastne ako to vnímaš ty. No ja tak by som chcel veriť v to, že tá tvoja duša opustí tvoje telo a niekam putuje. Hej. Ja som videl taký dokument raz o tom. Robili nejaký pokus s človekom, ktorý súhlasil, že keď zomrie, tak ho môžu monitorovať. Nejaký starý človek to bol. Oni nejaké mali prístroje na to pripravené a on keď zomrel, tak oni pozorovali už akože keď bol oficiálne mŕtvý,
že tak monitorovali, že ešte v jeho tele niekoľko minút potom niečo bolo, ale nevedeli to zachytiť ako keby na tých prístrojoch úplne. Lenže namerali nejaký energetický výboj ešte, ktorý je v jeho tele a potom to pomaly padalo dole a keby to vyparilo sa. A oni to nevedeli namerať, nevedeli to vlastne pochopiť, hej? Že čo to vlastne bolo. Tak to nazvali, že to možno bola tá duša, ktorá z teba odchádza. Taká teória, ktorá vznikla, hej. A možno to nebolo nič, hej. Možno to boli len naozaj nejaké elektrické výboje, ktoré ešte vo tvoje telo je mechanizmus fungujúci, hej. A vydávaš teplo, hej, a tak, hej, tak jasne, to je to také len teoretizovanie. Ale že niečo v tom tele ešte ostávalo potom, ako si mŕtvy a potom až sa to vyparilo. Nie hneď s tým, ako keď zomrieš. Tak možno tvoja duša niekam ide a možno sa prebudíš v inom tele, hej. A možno v inom veku, hej. Ako myslím v inom veku, že neviem, o 100 rokov neskôr, alebo niekde. Jak sa narodí nový človek a ty si ten človek, ale len si to nebudeš pamätať, ale možno to je také veci, že sa nám dejú, vieš, jak to déjà vu, že sa ti zdá, že si toto zažil už, alebo že to si už videl. Že si niekedy žil ako, hej, chceš povedať? No, že sa ti stane niečo a máš taký pocit, aký by si to už zažil, ale si to nezažil. Déjà vu sa to volá. Vieš, že dačo si uvidel, alebo dačo sa stalo a strašne ti to bude povedomé. Alebo že sú ti ľudia niektorí veľmi povedomí, ale ty si ich nikdy nestretol. Tak z toho hľadiska možno je to možné, že pokračujeme. No, to máš pravdu, Kam, ja ťa trošku preruším, že vlastne déjà vu je vlastne nejaký štúd alternatívnej reality, čiže vlastne presne o tom to je, že už si to asi niekedy prežil, to je vlastne déjà vu, čiže no. Je to také zaujímavé. Alebo možno sa rodíme stále v tom istom tele a prechádzame tým životom od znova, furt nejaké slučke, vieš. Že somrieš a ideš znova. Proste to nevieš, no. Môže byť taká, ale nemám žiadnu definitívnu odpoveď na to, lebo to je vždy všetko len teória. Možno fakt iba zomrieme a aj nevieš, vlastne keď zomrieš, tak možno väčšinou aj nevieš, že si zomrel. V tom momente úplne. Hej. A len je tma. No ako som spomínal, hej, že... Ale vieš, je zase veľa tých prípadov ľudí, čo prežili tú klinickú smrť, hej? Že že im odišli všetky orgány na minútu, alebo na koľko, a majú rôzne skúsenosti s tým. Niekto vidí nejaké biele svetlo, si pamätá, že videl, a niekto hovorí, že videl svojich príbuzných, ktorí už zomreli predtým. A potom ich vrátili, hej, naspäť do života. To je niečo, čo je tiež, toto je také naše asi najbližšie, čo máme, keď sa bavíme o nejakých faktoch, že čo sa deje po smrti, lebo sa to môže stať, že zomrieš na pol minúty alebo na minútu, hej, a potom môžeš ožiť, hej, keď tvoje telo naspäť nakopnú. Takže môžeme vlastne, no takže posmrtný život, OK. A teraz teda, taká najznámejšia otázka možno. Lebo taká najľahšia otázka vždy, že veríš teda v duchov? Že možno, a keď veríš, tak čo by to malo byť potom, tí duchovia? Sú to tie duše, ktoré odišli a nenašli si akože mier? No takto, toto je veľmi tiež také zaujímavé, pretože ja určite verím na duchov. Zažil som nejaké veci, takže určite to není len taká sranda a fakt, keď to niekto nezažije, tak to proste neuveríš. To ľahko sa počúva, vraví, ale to proste keď zažiješ, každý si to môže zažiť, môžeš vyskúšať, hocičo, ale ide o to, aká si osobnosť, či to dáš potom, či to neskončíš treba na psychiatrii alebo takto, ale niečo určite medzi nebom a zemou, ako sa vraví, určite je, pretože ako som spomínal, niečo sa stalo, nejaké veci a není to len tak, kde bola to náhoda proste. No. A počúvaj, ešte vlastne ku tým dušiam, tak no určite budú medzi nami duše, aj budú tu nejaké duše, si myslím, nejakých
takto zhrnem, obyčajných ľudí, ktorí vlastne umreli a nevedeli nájsť tú cestu nejakú, že alebo ostali zaseknutí tu nejako, alebo majú tu nejaké nevyriešené ešte veci, alebo zomreli nejakou nasilnou smrťou a nemajú pokoj proste stále, že neviem, alebo poviem ti taký pekný príklad, my sa bavili o tom minule s priateľkou, takže také zaujímavé to bolo, že čo je vlastne poltergeist, že čo keď to je duša nejakého človeka, ktorý zomrel v tom dome a on stále nevie, že zomrel. On si to neuvedomuje a stále proste, ja neviem, treba chce otvoriť dvere a nevie ich otvoriť, pretože vidí, hej, proste tá ruka mu prechádza ako keby, hej, potom ich, dajme tomu, silou vole, ty vecami hádže alebo všetko a ty vlastne, keď si v tom dome nasťahovaný, alebo si tam kúpiš, alebo niečo sa stalo na tom pozemku, hej, postavíš si doma takto, tak tá duša tam stále je na tom mieste a ona si myslí, že ona je doma, že proste vieš a preto potom možno vznikajú tie situácie, keď on hádže tými vecmi ten poltergeist takto, že možno je tá duša nervózna potom z toho, že ale veď ja som tu doma, že toto je také zaujímavé, mi to prišlo, jak sme sa o tom bavili. No ale určite podľa mňa okrem tých obyčajných ľudí tu budú väčšie už entity nejaké, ktoré sú buď dobré alebo zlé, a ktoré sú vlastne, neviem, dajme tomu tie také, by som povedal, väčšie ryby, treba ako, neviem, proste nejakí démoni alebo takéto. No, môžeme začať s nejakými tými príbehmi, teda. Ja mám jeden, krátky, teda, taká nevysvetliteľná vec, čo sa stala. Možno to bol nejaký duch. Hej. Ono ešte zaujíma vlastne pohľad tvoj vlastne na tie duše, čo si ešte o tom myslíš ty, vieš, kým vlastne začneš nejaký... Ja si myslím, že z časti súhlasím s tebou, že nejaké duše, že sú možno nejaké tie duchovia, ktorých môžeš cítiť ako nejakú formu energie, hej? Že vojdeš niekde a máš pocit, že neviem, je ti tu nepríjemne, aj keď tam nič nie je, hej? Nejaký dom alebo byt, miesta, že proste niektoré miesta sú ti nepríjemné, už keď tam len prídeš. Hej? Alebo je ti príjemne. Takže sú tam možno, je to spojené s tým, že niečo tam je v tom priestore. Alebo niečo tam bolo, čo tam zanechalo to. Hej? Ten dobrý pocit alebo zlý pocit. Hej. Takže, no, priamo s duchom nemám takú žiadnu skúsenosť, hej. Takže nemôžem to potvrdiť ani vyvrátiť, no. Ale čo sa mi napríklad jedna z vecí, čo som si spomenul, možno to bude vtipné, hej, však to je asi to hlavné v našom podcaste, že by ste sa zabavili. Ale stalo sa to na jedné Vianoce pred veľa rokmi v Anglicku ešte, keď som žil. A kúpili sme také dve guľe. Jednu sme chceli akože nechať si a jednu dať ako dar. Také, vieš, to je sklenená guľa, čo v nej máš akéby domček a sneh tam je, ne? Ale to boli také aj na baterky. Že zapneš a ono začne víriť ten sneh okolo v tej guli. Vieš, čo myslím? Jasné. Hej, no, taká guľa a ona mala zo spodu spínač manuálny na baterky a si zapol a začala svietiť a ten sneh to tam začal víriť, nie? Taký strojček v tom bol. A mali sme ich dve. A teraz sedeli sme v obývačke, to som nezažil, ale všetci, čo sme sedeli v tej obývačke. Sedíme v obývačke a pozeráme telku a mali sme tie dve guľe položené na stole. Na takom stolíku. Vedľa seba. Vypnuté. Tam bol doma aj taký manuálny gombík, že musel si otočiť a to prepnúť. Aha. No a tam boli veľa seba položené tie guľe a z ničoho nič bavili sme sa o takých veciach akurát. Vieš? Že o duchoch a toto. Že čo myslíte, že boli tu nejakí duchovia, žili v tomto dome, hej? Bol v Anglicku a ten dom je starý, vieš, a proste, že tu je dlhá história civilizácie, hej, napríklad v Londýne. A z ničoho nič tie obidve tie guľe sa zapli naraz. A išli, vieš, začali tam sneh a svietiť a my nás úplne zmrazilo a pozeráme, čo sa stalo
v tej istej sekunde začali ísť obidve gule. Zaujímavé ako. A potom sme otočili a fakt boli prepnuté na on. Ale boli vypnuté. Tam na nich nebol žiadny časovač alebo nič. Tam bolo on alebo off. A fakt oni sa zapli obidve naraz. Kebyže jedna, tak si povieš, no to je nejaký skrát alebo dačo, vieš, tak môže sa stať elektrický strojček. Ale obidve naraz. A doteraz nemáme, akurát keď sme sa bavili na také duchárske témy. Takže sme boli takí zosratí z toho potom celý večer. Už sa to nezopakovalo, ale vybrali sme baterky radšej. Hej? To už by bolo zle, keby tam nemáš baterky a sa to stane. To už by bolo ako... To bolo, takže to... No, aký by nám niekto chcel dať nejaký signál, že áno, sme tu, alebo čo. No, takže to sa naozaj stalo, hej. A no, nie je na to žiadne vysvetlenie, proste. Tak sa to stalo. Lebo ako aj keby to bol nejaký skrát, jak si uravil, tak by ti to stalo na off a aby sa to zaplo, to je skrát. Ale to, že sa to preplo na on, tak to už je také, vieš. No, ale dve naraz. Čiže... No, urobte si z toho pohľad aký obrázok, aký chcete. Ale naozaj sa to stalo. Potom... No povedz teraz ty, ja možno ešte niečo poviem, ale napadáte niečo podobné? Či tebe sa stalo? Ja mám toho strašne veľa, takže tak začal by som takým najľahším úplne prípadom, čo sa nám stal s kamarátom. No a to je, že sme si vyrobili Ouju a vlastne išli sme hrať, bolo 3 hodiny ráno, 3:10 bolo, alebo jak, neviem, že potom už bolo 3:15, keď sme hrali. Presne 3:15. To bol taký hororový film? Hej, 3:15 zomrieš, to je film. To som videl. A vraví sa, že 3 hodiny je magická hodina duchov proste celkovo. Že keď chceš niečo už robiť, tak o 3 ráno, že to je taká hodina proste zlých duchov, 3 hodiny. Doslova zlých duchov, 3 hodiny. No a proste sme si vyrobili Ouju, mali sme vypité a to je, tá Ouja má nejaké pravidlá, proste, ktoré by si nemal porušovať. Jedno z pravidel je, že nemáš byť opitý proste, lebo potom si z toho robíš srandu, možno taký výsmech TNT tam a potom sa ti môže to vymstiť škaredo. No a proste tak sme to hrali, si zapalili zo pár sviečok, vonku tak trošku pofúkovalo, ale v pohode. No išli sme ku cintorínu. No a vlastne pri cintoríne sme to hrali. Zrazu, keď sme sa pustili do hry, ako keby všetko stmavlo. O 3 ráno bola proste tma, ale keby stmavlo ešte viac. Vôbec som necítil ani vietor, ako keby sme sa proste prenesli. To je také zaujímavé, to je strašné proste, že už absolútne si vypol, nevnímal si čo vonku, nič. A začali sme vlastne komunikovať, čiže sme položili 2 prsty na tú planžetu a vlastne sme pokružili, hej. A prvá otázka je vlastne, že či tu je s nami nejaká duša. My sa spýtali, ja som sa väčšinou pýtal. Dalo, že áno. Ja vravím, že dobre, ďakujeme pekne za odpoveď, lebo máš byť zdvorilý, to je ďalšie pravidlo, že nemáš byť proste drzý. Lebo ty a to vy akože držíte to prsty na tom a ono to cíti, že sa to hýbe, hej? Hej, a proste veľa kamarátov aj tomu neverilo, nemalo by sa to robiť, čo je tiež za pravidlo, tak ja som to pustil. A on mal na tom palce, ale to máš len brúška prštekov na tom, to proste nemáš, vieš, a doslova ešte dvíhal palce, jeden, druhý, hej, hore, dole dvíhal palce a ono to proste išlo. To bolo iba kus kartónu, napísané písmenka a čísla, nič viac. A potom mi povedal, ty vole, to vážne funguje, vieš. Ako, čo by on z toho mal, že mňa oklamal by mňa akurát, hej. Ja by som veril, to sa hýbe a hýbal by s tým on. Si prdel z teba, no. Vieš, ale chápeš, no ale že keď tomu chceš sám uveriť, tak prečo by si s tým hýbal? Rozumieš? Ty chceš sám seba oklamať? Nie. Ja si myslím, že ty chceš poznať, že je pravda, nie? Tak prečo by si s tým hýbal? A ja viem, aký je, čiže on proste s tým nehýbal, ja som to na chvíľu pustil, fakt ostala šoku. No a vlastne ďalšia moja otázka bola, že či s nami tá duša chce komunikovať. Dalo, že nie. Tak vravím, dobre, a vtedy máš proste ukončiť hru. No tak my išli na goodbye, poďakovali sme za pokec. A počúvaj, čo keby sa posunieme o 2 metre vyššie? Prisahám Bohu, o 2 metre vyššie sme sa posunuli.
Proste úplne na to isté miesto, vraj 2 metre ďalej. A skúsme to teraz. Možno pri cintoríne takto iný sa napojí, ja neviem, alebo niečo. A zrazu sme s tým potočili znovu, je tu nejaká duša, ostalo to stáť, ani sa to nepohlo. A zrazu sme, zrazu sme začali proste kroky, to bolo 4 metre od nás, tam bola taká vysoká tráva, asi proste taká 1,5 metra proste, hej, fakt, že si popas tej tráve, aj vyššie. A proste normálne kroky, to bolo vyslovene kroky, a keby niekto ide tou trávou, proste to bolo rovno ku nám, to bolo pár metrov iba od nás. Tak on sa zlakol, tak to pustil vraj mne. Toto je pravidlo hry. Keď spolu začneme hru, za každých okolností, nech sa deje, čo sa deje, musíš prísť, dotknúť sa tej dosky a spolu to musíme ukončiť. Inak by si sa vraví, že by si to mohol doniesť domov. Proste musíš to ukončiť. Aj keby sa niečo stane, že sa zlakneš, musíš prísť naspäť a ukončiť to. Tak sme to ukončili a potom vlastne tú dosku by si mal, vraví sa, že nemal by si ju spáliť, mal by si ju roztrhať, vyhodiť, no ale sme ju vtedy spálili. A to také názory sú všelijaké na to. Nechcelo nám horieť ten kartón, prísam Bohu, nám nechcel horieť, ani my sme to hodinu asi zapalovali, proste ono sa to v kuse hasilo, ten kartón. Ten kartón bol, to sme vystrihli proste, ja neviem, z nejakej krabice, hej. Neviem, či na to pánky to nebola krabica, proste, hej, no aj kartón, to bola takú sme si vyrobili z toho dosku. No a absolútne to nechcelo horieť, proste stále to zhasíňalo a kamarát bol strašne na mňa nasratý, pretože vraví, pičoviny vymýšľaš, vieš, a proste už nadával, ja už v živote budem. On sa v kuse obzeral za seba. On celú cestu bol nekľudný, ja som na neho pozrel, neviem, čo sa stalo. Na čo ste nakoniec robili? Ste to vyhodili? No, ja som potom nechcel to horeť, tak som to potrhal a sme to vyhodili do koša. A ešte vlastne deň predtým sme to tiež hrali na ihrisku a o tom tak v rýchlosti. Na ihrisku máš 2 budy, také, kde sú futbalisti a v strede ako keby taký posed, kde sa kameruje futbal, to je taká drevená fakt, ako máš tam rebrík a one. Takže tam sme to hrali a proste hráme tiež, hej, ale doslova bolo cítiť taká zlá energia, začalo, to bolo dačo iné už zase, rozfúkal sa vietor a z ničoho nič, dačo ide po rebríku, ty kokos, normálne máš vystrelo, z ničoho nič, dačo, Matúš, ty kokos, proste, vieš, vypni, nejdem, počúvaj, vtedy zlezol z rebríka, ani ma nečakal, normálne, tak bol v ríťu, ani spať nemohol proste a neviem, čo sa mu stalo, to dnes nám to ani nepovedal, proste, že už v živote, že som to nezahraje a pritom nič sa také nestalo, že by sa... Takže to neukončil on tú hru. No, nie, on to potom ukončil, ale bol strašne taký zadumaný, on bol z toho asi týždeň alebo koľko v ríti a vlastne, stalo sa vlastne ešte to, dodnes nemá to video, keď ho pozháňam, tak to ti potom pošlem, tak ma strašne mrazí, otvorila sa mu skriňa doma, on to má nakamerované, tuším na snape to má, vieš. A prečo to kameroval? Prečo kameroval skriňu? Lebo ak prišiel domov, na druhý deň bol stále v tom strese a takto. No a vlastne vtedy, ak sme to hrali, strašný chlad prišiel na nás, strašná zima, z ničoho nič, proste bol deň, bolo 3-4 hodiny, neviem koľko bolo. A proste stále mal pocit, ako keby to išlo za ním a ono čo na tom je, lebo tie také entity sa upnú na slabých ľudí. Keď má niekto nejaké problémy psychické, alebo neviem, že si chorý, proste takto myslím v tom zmysle, že prechádzaš nejakým ťažkým obdobím, proste nechá ťa, priateľka ťa nechá, prídeš do robotu, že rozumiem, rozmýšľaš, že presne vtedy si taký nachylný voči tomu, no a on vtedy dačo také mal, už neviem, že by som nevravil, čo to bolo. A proste dačo cítil, sa zapozeral na tú skriňu a dodnes má na snape to video a je pekne vidno, jak sa mu proste, je taká posuvná skriňa, vieš, tam sú tie kolaj a normálne sa mu proste priotvorila tá skriňa. A on vtedy vybehol a išiel, on čo je proste taký, že ako bol som u neho, sme dobrí kamaráti, išiel za mamou a vraví, mama, ja tam v izbe nebudem spať, ja budem spať s tebou. Prisahám, nech sa potom prepadnem. Dodnes mi to vraví, že on išiel spať ku mame do spálne a on v tej izbe vtedy v tú noc nespal. A má to proste natočené na videu, jak sa mu tie dvere potvorili proste. A bolo počuť ešte, jak mu takto, mám strašne zemrávky ešte vlastne, preto je na tom videu, je vidno, ak vybehol z izby kvôli tomu, pretože on mal postel pri stole, vieš, ako mal notebook. A proste on sedel pred jeho stenu a bol na mobile, hej, písal mi, stále sme si o tom písali, čo sa stalo, a takto prišiel a takto mu takto zaklopalo, vedľa neho na stôl mu takto zaklopal.
z ničoho nič. Normálne to je počuť na tom videu a strašne ma fakt mám z vrávky, lebo si vezmeš, že toto sa stane 20 cm od teba, že niečo ti takto zaklope na stôl. Vieš, a vtedy vybehol, ja tam nebudem spať, že toto, neviem, nevravel mi, že by sa mu niečo už odtedy dialo, ale vtedy proste sa stali tieto dve veci, tie dvere a toto. Takže toto by som chcel vidieť, hej, keď existuje. Hej, ja mu to poviem a určite ti to pošlem. Ale to vrajím, to sú len z tých ľahších prípadov, čo sa nám stali, takže asi takto ku takýmto... No mňa napadol taký taká temnejšia udalosť, raz, čo sa stalo. Jak bola, je to už veľa rokov dozadu tiež, moja baba, môjho otca mama, proste mala nejaké bolesti, vieš, v bruchu. Ona už mala 80 rokov, čo také. 80 asi. Že už mala vek, hej. A mala nejaké bolesti v bruchu, žalúdku, nie? A tak jasne sa bála, nie? Že či to rakovina, alebo dačo, čo je. Ona mala nejaké vredy už predtým. A tak ju zobrali do nemocnice a jej robili testy, tak ju tam nechali, hej. Že nevedia určite, čo to je. Hej. A my sa potom išli s mojim otcom, sme išli na taký výlet do lesa. Hej, že tam prespíme v stáne a tak. A išli sme na dedovom starom žiguľaku, vieš, Lada. Žiguli. A on tam mal zavesený taký veľký, vieš, taký klasika, taký ruženec na tom, na spätnom zrkadle. Taký drevený. A ideme na tom žiguliku, nie? No a tak dobre, môžeš povedať, že rozbité cesty, tak dobre, tak les. A ideme a z ničoho, a rozprávali sme sa o babe, že čo myslíš, že čo je, že či to sa z toho dostane, hej, alebo čo. A takí neboli sme veľmi pozitívne naladení z toho, vieš, že tak má svoj vek a tak možno to bude tá rakovina, alebo čo. A normálne ten ruženec sa rozpadol z ničoho nič. Že normálne komplet, to boli také guličky, vieš, taký narhldený, taký dlhý a on spadol z toho spätného zrkadla a úplne sa roztrieskol. Tie guličky celé sa rozkotoľovali po aute. Že keby sa roztrhlo to lánko, roztrhlo sa lánko celé, hej, roztrhlo sa to. A tam ten ruženec bol v tom aute, ja neviem koľko rokov, vieš. A on sa rozpadol a otec, že to je zlé znamenie. On počul o tom, že keď sa rozpadne ruženec, to znamená smrť. A potom vlastne aj sa tak aj stalo. Jak sme sa vrátili, tak povedali, že proste má rakovinu v pokročilom štádiu a to už je koniec. Lebo aj s jej vekom a že to už sa nedá s tým nič robiť a že proste dlho na to zomrela proste. Na rakovinu žalúdka alebo niečo takéto. To je zaujímavé. Akože jasne, tak dalo sa, čakali sme tie správy, no ale ale ten moment, jak išli sme a sme zastavili a ten ruženec sa rozpadol a my tak tiež nás taký mraz prebehol po chrbte, že čo to je, nie? A tak ticho, vieš, v tom lese, ticho úplne, nie? Ten žigulík hučal, nie? Čo sa stalo? Tak z ničoho nič. No. A bolo to proste znamenie zlých správ. Lebo ona v tom aute chodila tiež, nie? Takže toho mi tak utkvelo v pamäti, hej? Že no, môžeš veriť na znamenia, na nejaké symboly, alebo nemusíš. Tak je to s tým spojená taká poverčivosť, jasne, tak v našich končinách, hej, východná Európa, aj východné Slovensko hlavne a Ukrajina, tam v našich tých máme na národoch veľa poverčivosti existuje, hej, ale tak z niečoho to proste vychádza, no. Evidentne. Tak, ja verím, že nejaké tie znamenia fungujú. Pozri, toto, čo sa ti stalo, čo vravíš, tak ako bol by si hlúpa, keby neveríš, lebo je to taká
zhoda okolností, dá sa povedať, že proste dačo na tom asi bude, že len tak to nebolo, lebo nebola to náhoda, vieš, keď opár potom nedlho na to zomrela, že fakt to mohlo byť takéto znamenie, alebo ako si vravil. No, potom som sa bál nejakú dobu ružencov vôbec, hoci kde ich vidieť zavesené. Hej, fakt? Že spadnú zase. Že sa rozpadnú proste. To som nikdy predtým ani potom som nezažil, že by som to uvidel, že by sa rúženie rozpadol proste, roztrhol sa a no, bez toho, že by nechto sa ho dotkol. Ja som takúto skúsenosť s ružencom nemal, ale ako som vravel, no ten príbeh alebo predtým, alebo s tým kamarátom, čo sme boli, tak to bola taká prvá skúsenosť moja s tou Ouija board, aj čiže s tou Ouijou. A vlastne je o tom veľa videí aj o tej doske, proste jak to vzniklo, prečo to ľudia robili, prvotne to bolo akože na ľudí, ktorí ti zomrú, aby si vedel, či sa majú dobre, akože by sa ich vedel pýtať. To má nejakú históriu, že kedy to bolo objavené? Táto hra z Ouija board? No áno, ono to má veľmi hlbokú históriu, čo sa toho týka proste, lebo vravím, tam je proste, neviem teraz presne od jakého storočia to je, ale tam je to pekne rozpísané a aj ti poviem, ale zaujíma ma, že či si počul ty o tej doske, alebo, či si počul o tej doske a či si skúšal niečo, nie, alebo... skúšal som, viem čo to je, ako videl som to vo filmoch, z filmov to poznám, nie, hororových. Ako, viem, chápem tomu, ale naživo som to neskúšal, nie? Lebo akože povieš si, že pičovina, to nemôže byť pravda, ale nech sa mi to skúšať asi. No, za mňa by si to mal vyskúšať, aspoň by si potom povedal, že či to je pravda alebo nie, mal by si to vyskúšať, ale ďalšie pravidlo tej Ouija tabulky je, alebo proste tak ľudí, čo spísali tie pravidlá, že nemal by si to hrať sám. Mal by si to hrať vždy dvaja, pretože dvaja máte väčšiu energiu spolu ako ty sám, to je jedna vec. A keď to hraješ sám, tak to môže teba posadnúť proste. Nemal by si to hrať doma, kde žiješ, lebo mohlo by sa to naviazať. Aj tam je aj tých pravidel fakt viac a proste to nie je tak, že si že proste to zobereš a ideš hrať, hej, hoci ideš, jak chceš. Nie, proste dačo, ako v živote, proste máš určité pravidlá, či už morálne, ale z morálneho hľadiska, alebo nejaké pravidlá proste, ktoré sa majú dodržiavať a musia. A ja si myslím, že toto by sa malo dodržiavať. A každý by mal brať na vedomie, že už keď niečo také idem robiť, ja som ten, kto chce komunikovať s duchmi, tak prečo ja by som sa mal správať hrubo, a nejako povýšenecky, keď ja sa ich chcem pýtať nejaké otázky, ja sa chcem niečo dozvedieť, tak prečo by som odpovedal tak stroho, alebo takto. Hej, no a vlastne celé to je o tom a celé je to strašne zaražajúce, pretože na vyrobenie tabulky vám stačí hociaký kartón, plachta, papier, stôl, stena, je úplne jedno. A jediné, čo je, stačí napísať áno, nie, do stredu Ouija, potom sa píšu písmenka, proste celá abeceda od A po Z a dole sa napíšu čísla od 1 po 0. A to je vlastne celé. Vyrobí si človek planžetu, kde je vlastne, s ktorou sa akože hýbe a bude tam to očko vystrihnuté. Tak nie od 1 po 0, nie od 10 do 0? Nie, od 1 po 0. Tak koľko čísiel? No od 1 po 0, 0 je posledná, po 9 je 0, nie je proste 0, 1, 2, 3, ale je 1, 2, 3 a posledné je 9 a za tým je 0. Proste musí to mať svoje poradie. A taktiež tie písmená v tej abecede nemôžeš napísať rovno, ale musíš ich napísať do takého oblúka, vieš? No dobré, ale to ti bude odpovedať v jakom jazyku? V takom, akom ty hovoríš? Vieš? Hej. OK. No a vlastne tá tabulka sa niekedy používala ako spoločenská hra. Hej, a ľudia potom, a taktiež to bolo proste na tú komunikáciu, hej, s tými duchmi. No a vlastne, to má strašne dlhú históriu. Tuším, to bolo v občianskej válke to začali, alebo v tejto vojne v nejakej občianskej to začali používať od nejakého roku, neviem, 1800 dačo, alebo až tak. Sa to fakt používa, že má strašne dlhú históriu. A neviem, či tam je viac ako o tom asi popísané, ale fakt už presne teraz neviem, či to... Normálne ona sa dala kúpiť
neviem, či nie v hračkárstve, alebo proste celkovo, to bola spoločenská hra. Takže proste si ju mohol kúpiť akože fakt, kde chceš, len potom akože zistili, že to fakt asi funguje a už vtedy to zistili, takže neviem, čo na tom bude, keď to zistili x 500 rokov dozadu a stiahli tú hru, aby sa nepredávala. Teraz sa ani už nedá kúpiť originál, lebo originál je drevená doska, alebo aj z filmov, keď poznáš, že je drevená, to je taká hruba a nedá sa kúpiť. Už no a keď máš drevenú dosku, ty hovoríš, že treba to zničiť, tak drevenú dosku, jak máš zničiť aj tú drevenú dosku, keby si mal? No, či to si odložíš tak kde, či čo, vieš? No ono na Zori sa práve, že rôznia strašne, lebo niektorí vedia, že mal by si to potrhať, nemal by si to mať celkovo, keď si to hral, nemáš to mať doma. Vieš? No a drevenú dosku nepotrháš. No, áno, lenže proste väčšinou, keď už máš takú dosku drevenú, tak už ju chceš hrať v kuse, ako keby. A prečo by si ju ničil? Proste ju používaš stále, alebo podľa ľubovole, že kedy chceš, tak ju používaš. Proste si ju vyťahneš a zobereš. Ale ako vraví, nemal by si ju ani skladovať doma a vraví sa tak, že tá planžeta by nemala byť s doskou proste pokope. To znamená to, že vlastne ty začínaš hru tým, že vlastne do kruhu proste potočíš tou planžetou. A ty keby to máš hodené v tej skrini, niečo môže proste tou planžetou proste pohnúť, alebo proste to hodíš do skrine, doslova to hodíš, ono sa to potom pošucha a začne sa hra. Ty o tom aj nevieš. A môže sa niečo stať, vieš, je to také zaujímavé, vlastne tam je fakt veľa toho, takže ako vravím. Tak zaujímavé informácie pre mňa nové, určite. A tak teda, ale máš ešte takto na záver, teda ešte máš nejaký krátky príbeh, ktorý by z poslucháčov zamrazilo? Mám zo pár, ale krátke nie sú trošku dlhšie. Tak povedz, tak môže byť jeden výber nejaký. Dobre, ja to zhrniem, hej, ja ich poviem trošku viac, ale ja to tak zhrniem do takého a potom. Počúvame. V Prešove, hrali sme to v Prešove, konkrétne, jak je Kalvária a tam sme hrali tiež Ouju a tam proste tam sú také krypty, alebo čo tam je. Je to zavreté, tam už sa nedá dostať, ale jak sme tam svietili, tak vidno je tam 666 pentagramy. Prešove sú katakomby? Áno, na Kalvárii a tam chodili niekedy satanisti, pseudosatanisti. A vlastne normálne, že tam mi priateľka vravila, tam boli mŕtve mačky, chvosty podrezované, proste robili tam rituály. Tak sme tam išli hrať Ouju a bolo to tiež také, že nám to proste ukázalo, že vravím, že je tu nejaká duša a nám to napísalo, že Satan. Dvaja? Nie, boli sme štyria som myslel, sme boli. No. Hej, štyria sme boli. A nám to proste, ak už išlo S-A, už som vedel, že to napíše. Napísalo to, že Satan. A ani som nestihol povedať otázku, alebo vravím, že neviem, absolútne už si nepamätám, mám proste úplný výpadok, ale nám proste dalo 666, tak rýchlo išlo, tá planžeta proste 666 dal. A sme vtedy rýchlo, tak na silu proste všetci potiahli dole a sme ukončili hru. A tiež to bolo proste také strašne, no hasili sa nám sviečky podľa toho plameňa, to si videl to úplne a bolo bez vetrie, rozumieš, to je proste... Bolo bez vietre, bolo fajne, vždy sme si také vybrali, vieš, bol večer, samozrejme zase bolo 10-11 hodín. No a strašne podľa tých sviečok, podľa toho všetko tak z dola, ako keby fúkalo niečo, sa nám hasili sviečky, ja som ich 10 krát musel zapalovať, že toto je také ľahšie. No ale potom mám také spojené príbehy, začali sa nám dať už oveľa horšie veci, strašne zlé veci. A mal som bývalého kamaráta už, ktorým som sa tak veľmi bavil, s ktorým sa už nebavím, lebo ma sklamal a trošku som takých ľudí od seba dištancoval som sa aj od takých ľudí, lebo proste tie veci, čo sa stali, to neuveríš, proste keď si tam nebol, to doslova neuveríš. No, on mal priateľku, jednu, ktorá bola, ja neviem, skadiaľ to bola z Čarce, alebo skadiaľ bola, no proste oni išli do lesa s nejakou kamarátkou, kde, neviem, či v Prešove, alebo kde to je nejaký les, kde sa chodia ľudia obesiť, kde sa veľa ľudí zabilo. A oni tam proste sa z toho smiali, zobrali si tam flášku a proste, tuto, sranda. No a prišla domu a začali jej proste z poličky vylietávať knihy. Proste spadol jej zo steny kríž
buchol na zem, nejaké tieto jej spadli. No a to bol začiatok toho, čo sa začalo diať. No a proste ona prišla a ona bola taký slabý človek. To proste, tak myslím, hoci čo rozhodilo, hej, a takto. A ten môj bývalý kamarát, on bol tiež taký. Ono, jak som ti vravel, ono sa to vždy na takýchto slabých ľudí zameriava. No, boli sme na meste v Prešove a vlastne tam je tam je také na meste a tam je škola pre pedagógov, sa mi zdá, alebo pedagogická škola, tuším. Dobre, to je jedno. Tam je taký most a boli sme tam tiež, bolo tak večer a je z ničoho nič preplo. Hej. No a proste v ten deň prišla, my sme boli kecali, všetko v pohode, jej preplo a proste sa zapozerala do tmy a usmiala sa, proste od ucha k uchu sa usmiala a do tmy zakývala s rukou a pozerala na mňa. Mne absolútne, jak by som ten jej pohľad opísal, bol proste bez života. Pohľad bez života. Ona mi pozerala do očí, ona mi to prešlo až cez nohy a prišlo mi to ako keby, pozerala mi do očí, ale ako keby cezo mňa pozera proste ona a nič, absolútne nerobila nič. Pol hodinu v kuse stala bez toho, aby pohľad čo len palcom alebo mrkla očami, alebo zažmurkala, hej. To ti vie veľa ľudí povedať, aj priateľka, ona tam bola. Ona ani nemrkla a proste pozerala na mňa. Ja som absolútne, mne prešiel mraz po chrbte, pretože to bol pohľad, ktorý nevieš, čo ona zrobí. Z ničoho nič. Proste stočila hlavu doľava a chcela skočiť z mosta. Keby ja som tam nebol, Kamil, vtedy tak ona už tu medzi nami nie je, lebo ona tam to bol vysoký most? No jasné, tam proste, to je taký, vysoký, taký vyšší most, dole to je možno nejakých 10 metrov a plítka voda a skály, proste ona keby to spadne na hlavu, tak je zabitá. Čiže ja som vtedy ona už vysela z mosta, ja som ho držal len za nohy, ty vole, oni vtedy pribehli, ten kamarát aj priateľka, sme ju vyťahovali, vtedy ona vôbec strhala sa. A čom si tam stal iba ty s ňou, oni kde bol jej frajer? Oni sedeli vedľa nás proste, hej. Aha. A on bol tiež z toho vriti, proste, že čo sa deje, hej, a vravím, že nechajte to na mňa, ja som bol proste taký, že nechajte to na mňa, proste, nechoďte ku nej, nepribližujte sa, proste, vieš. A proste vravím, ja som miestami sa aj pohol trošku doprava doľava a ona proste s hlavou išla za mňou a celý čas sa usmievala, to ja ti to neviem opísať, proste to bolo, že ten človek nevieš, čo spraví, či ma udrie, či proste čo, nevieš, proste doslova nevieš. No a ak sme ho vtedy vyťahli z mosta, tak sa trhala na zemi, stále sa smiala, doslova sa smiala, do ksichtu sa mi smiala, to je proste absolútne neviem, to sa nedá proste opísať, smiala sa mi do ksichtu. Nevedeli sme ju traja udržať, dvaja chlapi a ešte moja priateľka, no ani za pána. Ja som ju potom... Ale čo, ona sa ubežať niekde? Alebo... Áno, ona proste, ja neviem, proste vravím, tak ja som ju dotiahol, doslova som ju dotiahol, ona po zemi skoro som ju ťahal a ja som držal pod pleca, ona sa trhala, kopala nohami proste. Do stredu na mesiac som ho tak doniesol, alebo tak to už som nevládal, proste tak vravím, že kašlem na to, som ju pustil. Ona zdrhla, vôbec nevieme kde, proste ďalej zdrhla do mesta, do Prešova. Proste utekala, celú cestu utekala niekde preč, neviem. Mali ste vypité? Nie. A potom jak to skončilo? Skončilo to tak, na lavičke sme mali 2 piva zavreté plechovky, tam bol obchod, tak som si bol kúpiť ešte predtým, jak sa toto tam boli položené, že len tak po ceste. Ani som neprišiel ku lavičke po to pivo. Ona ma vycúcala z energie, proste ma vycúcala. Ja ti to neviem opísať. Ja som ani kvapku nevypil, ani to pivo som neotvoril. Ja som spadol na zem a moja priateľka s tým kamarátom, ona po zemi ma ťahali. Nech ti neklamem, po zemi ma ťahali, ja som nohy za sebou ťahal, čo ja som nevedel chodiť. Ona doslova všetku energiu mi zobrala, proste úplne z ničoho nič. To bolo v sekunde proste naraz prišla mňa únava, zavierali sa mi oči, absolútne neviem, proste, vieš, ako všetko si pamätám, čo sa stalo, kadiaľ sme išli, ale vravím, no a vlastne to bol ten začiatok toho, jak boli v tom lese a toto, a on sa potom, išli sme na chatu. No a jak to z ňou dopadlo? Ona sa potom uvedomila v ten deň, alebo ste ju našli? No, neviem, mne sa dá, že už vtedy neprišla potom. Ale nič sa jej nestalo potom. Nie, ona potom písala na druhý deň, že si nepamätá, že čo sa vlastne stalo.
Hej, my sme boli takí, že pojeme, potom sme sa stretli, sme to povedali, tak ostala taká v šoku. Ono potom bolo OK, hej, na druhý deň. Hej, ale proste strašne plakala, že proste, že ona si nepamätá, že čo robila toto, no ale to neskončilo tam. Hej, my sme potom išli hoci kde vypiť, sme si zobrali fľašočku, ale fakt je, no vravím, možno si niekto povie, že on tam mali ste vypiť, tam prebovalo v hlave alebo niečo, nie. To proste... Neverím tomu, že keď by si ty vypil 2 štamperlíky, že by si toto stváral. Vieš, neverím tomu, že ti takto prepne v hlave. Vieš, a dlho sme ju poznali, proste to ako keby poznáš ty mňa a vypijem si štamplík a teraz povieš niečo zrobím, niečo také, povieš niekomu príbeh a ti povie, no tam mali ste vypité, to nebol alkohol, No a vlastne ono to neskončilo a stále to pokračovalo, keď sme išli vonku, ju to chytalo, chcela sa podrezať, proste chytila, rozbila fľašku, ty vole, vyriala sa banánka, išla sa podrezať proste a zase sa smiala, ona sa smiala proste, ja máš si mu rád, keď to vravím, lebo proste to bolo, to sa nedá opísať proste, ja neviem. A vlastne, vieš, že vlastne ja som mu tak 2-krát zachránil, čo už tu medzi nami nemohla byť. A tiež som čakal, ako sme vravili o tej kamere, v živote sa mi to nevrátilo, ešte ja som bol ten najhorší proste, lebo ja som tomu bývalému kamarátovi dohľadal, tú takú frajerku nechceš, pošli ju preč, oni skúšali aj rituály potom, aj na jednu stranu to mrzelo, na druhú stranu prišla domov a zase išli niečo robiť, neviem čo, proste, či vyvoláva duchu, alebo čo, vieš, proste... No dobré, jak ona dopadla? Žije? No, áno, žije, stále píše, ale ako sem tam napíše, že ahoj, alebo niečo už vôbec nechcem ani komunikovať s ňou. Je to prešlo? Neviem, ja neviem. Prestali sa stretávať, hej? Áno. No, ale počúvaj, a vlastne začalo to tak, vlastne týmto začalo a pokračovalo to tak. To je vlastne ten taký posledný príbeh. Medzi tým sme hrali aj Oučvaj, proste, no, to je jedno, ale... Išli sme na chatu, priateľka má v Čirči chatu pri jazere a vlastne on sa trápil, strašne sa trápil kvôli tomu. Proste, že čo je s ňou a toto a vrajím, netráp sa, vrajím, pozri, čo zrobila, môžeš si za to sama, vrajím, snažili sme sa jej pomôcť a vidíš, ako to dopadlo. No a my sme pili a on nie, lebo on mal takých prísnych rodičov, stále má prísnych rodičov, a ktorí povedali, že nás prídu pozrieť na chatu. Hej, a on vlastne povedali, že nech sa neopváži piť, on mal strašne prísnych rodičoch. Tak my sme si otvorili a on nepil, on biedačísko pri nás sedel, tam pil kofolu a vraví, že no, bo prídu rodiče, že nie, ešte ja som onúkal, vraví, nechcem, ani jeden nevypil proste. A zapálili sme jednu sviečku, čo mala Eli na chate, tá sviečka mala asi 100 rokov, strašne stará sviečka. A bavili sme sa takto o duchu, len tak, nič, proste sme sa bavili. A ten kamarát bývalý, Vlado sa volá, tak ten Vlado sa zapozeral do nejakej izby. Ja už som vedel, že dačo nie je dobré. Sa proste zapozeral a pozrel sa na mňa a proste mal strašne vykulené oči a až sa trasol, tak predýchával a pozeral na mňa proste taký hnusný pohľad. A zrazu ste to videli? Viem, čo, všetci, každý sa zrkol. Do bodky opísal mŕtvého deda mojej priateľky. Do bodky ho písal, mal hnedé okuliare, tu mal tak zalepené, mal prší plášť. Eli ostala taká až priateľka moja, ostala zamrazená, že ty koko, že on do bodky opísal môjho mŕtvého deda a presne, kde pozeral, to bola jeho izba. A jej dedo neznášal, keď cudzí ľudia boli na tej chate. Ak to chceš zažiť, určite teda na tú chatu zoberiem, pôjdeme na tú chatu. A vždy sa tam niečo dialo, čiže to si možno zažiješ. No a vlastne potom už to išlo len dole vodou to išlo. Jak videl toho deda, tak už to bolo také divoké. Zrazu to aj jeho jakoby chytilo. Vyplazoval jazyk, chrčal. Nebolo tak vo filme, že by lietal, že by dačo, proste nie. Stál, chrčal, vyplazoval jazyk, vôbec proste bolo 2 hodiny alebo 2:30 ráno. Vieš, ak máš v lese veľké kopy mraveniskoch, to je polmetrová kopa. On si tam sadol a proste sedel. On tam sedel v tom mravenisku asi pol hodinu, potom chodili mravce, on bol doštípaný, nič nepovedal, proste on tam sedel. No, že on sa vlastne ešte trapil a moja priateľka sa išla s ním prejsť. A on to strašne mrzí s tou priateľkou a takto, hej. No a potom on počúval
punk, takisto metal a púšťal si aj satanistické pesničky. Tak si púšťal satanistickú pesničku. Že to bola od Root, Písem pro satana sa volá tá pesnička, od jednej kapely českej. Tak si to pustil. No a proste... Prešiel na stále ten večer. Áno. A sadol si do mraveniska a moja priateľka rýchlo prišla po nás, my sedeli v kuchyni a my ešte popíjali. Rýchlo, poďte mi pomôcť, vláda to zase chytilo, musíme ísť rýchlo za ním, tak sme tam nabehli asi 5, alebo koľko nás tam bolo dokopy 8 alebo 7. Takže sme tam proste nabehli, že mu ideme pomôcť. A on proste, ja neviem, ho tam aj fackali, vravím, to nepomôže, nič, proste, neviem, takoho tam tuším aj pokusal. A vlastne potom tam niekto prišiel z dediny a moja priateľka išla po svetenú vodu do kostola, niekde na Čapovačovač pri kostole, tak ho tam poliali, tak úplne, ako keby ho to bolo proste, zakričal, že úplne asi pol hodinu kričal. Vieš, a potom proste... Čím ste ho poliali? So svetenou vodou, tam išli pri kostole, ak máš tie zvonku, čo sa prežehnávajú. No. A proste niekde načapovali. Tá voda. Neviem, proste to naliali na vlasy všade, poliali proste. No proste tak zachrčal a potom proste len na nás pozrel, že sme 5 okolo neho, že on je na zemi a strašne sa rozplakal. A vy proste, že čo sa stalo, veď sme sedeli sme v kuchyni, my sme vonku, bože, čo som robil, prepáčte, čo som spravil, no to bolo asi hodinu, ja som v živote chlapa tak nevidel, proste plakať, tak som vtedy rozplakal, že úplne flashback, hej, sedíš v kuchyni, naraz si úplne daj deň, kde 5 na neho pozeráme, jak leží na zemi, hej, že už vedel trošku, že asi čo sa stalo, no a skrze toho potom ráno okolo obeda sme zahrali Ouju. A tá chata má veľké kovové dvere, také odťahovacie, na takých pantov. Hej. To je ako tá skriňa, keď máš odťahovacie, no také dvere. Tak sme si ich otvorili a dali sme len záves. Sme si zaťahli proste takú deku. No a hrali sme Ouju. Ešte stále ten istý večer? To už bolo ráno. Aha. To už bolo ráno. A proste... Stalo sa to, normálne keď hraješ tú hru, tak je, že si máš zrobiť kruh zo soli, tak my si ho spravili, aby sa ti že stalo, že si chránený. A tak sme si robili všetci sme išli do kruhu, chytili sme sa asi 5 alebo 5, asi tušíme sa toho chytili tej dosky, začali sme hrať. A ja som sa len spýtal, že je tu nejaká duša s nami? Nič, tá doska stála, ani sa nepohla. Povedal som to tak ráznejšie. Pýtam sa, je tu s nami nejaká duša? Ak áno, poď na áno, ak nie, tak poď na nie, alebo nejako tak som to povedal, viem, je to hlúposť, lebo ak tu nie, tak sa to asi nepohne. Nejako tak som to povedal, neviem už presne. Ostala stať. Jak som to dopovedal, a sme sa 2 sekundy na to pozerali, prišlo malé mačiatko a začalo mňaukať pred tými dverami, pred tým závesom, ak sme mali zatiahnuté. Mňaukalo, prisahám asi 2 alebo 3 minútky a proste, a dovtedy, kým som neutiahol ten záves a to mačiatko malé na mňa pozeralo mi do očí a stálo. Kým som neutiahol ten záves a nepozrel na neho. A potom, jak sme na seba s tým mačaťom pozerali asi nejakých 10 sekúnd, tak pomaličky išlo preč. Proste, takže to bolo to znamenie, že áno, dačo tam asi je. A ešte, to už bolo ráno, ale trošku sa vrátim ešte v ten večer, jak sme mu pomohli, tak začalo to skakať medzi 2 kamarátmi, jedného tiež to začalo keby trošku chytať, tak som zobral zapalovač a držal som mu pod uchom, či mi veríte, či nie. 2 minútky, alebo fakt minútku som mu držal pod uchom zapalovač, horiaci zapalovač, on sa ani nepohol a strašne po nich chodili muchy. Normálne lietali po nich muchy po ksichte, po nás nelietali ani po jednom, vieš. No a proste vôbec nevedel, ráno stál, ucho bol, ty vole, čo to ste robili, vidím zhorené ucho, no až do mesa mal spálené, ja neviem prečo, čo ma to napadlo, proste ani hlásku nevydal, môže fakt ako ľudia, čo tam boli, môžu ti to potvrdiť, že aj priateľka takisto moja, on nevydal ani jednu hlásku nevydal, keď som mu držal zapalovač pod uchom. Neviem prečo práve pod uchom, proste jak stál a pozeral sa niekde do rici,
tak som proste zobral zapaľovač, že som pod uchom, že či to hraje, lebo ja neverím proste, vieš, neverím, tak už to bolo také, že ty vole, no. Takže to bolo viacej ľudí, čo tam sa divne správalo. Hej, no dvaja, nie viacej, ale dvaja. A proste zase sa to pokalo, sme boli vycúcaní z energie, potom my sme tam s jedným videli taký ako keby tieň za chatou. Nie tieň, proste my sme videli emóciu. Proste my sme sa pozerali na to isté miesto a hovorím, čo pozeráš? Je tam, hej, že, ja som len tak povedal, je tam, hej, že. On sa pozrel na mňa a vraví, hej. My sme boli takí dvaja, čo sme dosť tak pomáhali tým ľuďom, takže tam sme pozerali a videli sme takú emóciu, jak sa nám takto smeje do ksichtu. A prišli sme na to, že nás to chcelo rozdeliť, tých kamarátov. Aj sa tomu to podarilo, lebo sme sa rozpadli, všetci kamaráti už nie sme. Takže doslova sme videli emóciu, ak sa nám niečo smeje, že proste to máte doslova, to sa nedá opísať. Proste, normálne si to cítil, že sa niekto smeje, že sa takto sa na teba usmieva, sa smeje. No a večer, tým, že chodili muchy, král much alebo démon sa volá Belzebub, to je král much, čiže Bael, skrátke. A my sme išli ho spať a on do tej miestnosti, kde videl toho mŕtvého deda mojej priateľky a on na druhej strane spal. On normálne, jak skákal na posteli, proste úplne ho trhalo, v kuse ho trhalo, možno sa mu snívalo dačo, vieš, už asi spal. Ale rejím, ty vole, ja som sa bal zaspať, že čím nás nepichne, alebo dačo, proste, že čo sa zase stane, vieš. No a jak sme zaspali, tak proste z ničoho nič v hlave som mal myšlienku, v kuse mi chodilo to isté dokola, však to som ja, Bael, Belzebub, áno, Bael, a celú noc sa mi to snívalo, ty kokos, to sa nedá opísať. A potom proste 2 dní na to, jak sme sa rozprávali, fakt až 2 dní na to, sme sa rozprávali, počúvaj, ale to keby si videla, tak mne sa toto a toto snívalo a moju až zamrazilo a vraví, že presne to isté. My sme mali Kamil rovnaký sen a presne to isté sa snívalo, neviem prečo, proste nič tam nebolo, alebo že nejaké vizuálne niečo, proste on na rozum v kuse ticho, veď to som ja, Belzebub, Bael, proste v kuse to meno Bael, v kuse, vieš, čiže, ale tak sme si to spojili, lebo chodili po nich muchy, hej, že, no, proste, že toto bolo, si myslím, že dosť také najviac, čo sme asi kedy zažili. A ešte nečakal, akože. Ešte aj pred tou chatou, aj v Prešovej pri Lidli, to bolo tiež také, to bolo všetko naraz, vieš. Tiež, a vždy my sme išli alebo vypiť, aj jeho rodičia strašne kontrolovali, takže to s ním sa nedalo. Nevrajím, že si vypil si, názor si zrobte sám. Ja som to zažil, ja tomu verím. Nezaujíma ma, keď mi niekto neverí, nech mi neverí. Nemám potrebu niekoho presviečať, keď neverí, nech si to vyskúša, nech si zahraje tú hru a potom sa môžeme baviť o dačom. Ale vlastne vravím, toto, čo sme také zažili, alebo prilili, ako škrabal do zemi, však on si vylámal nechty, keď škrabal do zeme, ty kokos, to normálne, vidím, mu až krv išlo, veď mal vyhnuté nechty, jak škrabal, to je proste nič, a furt len chrčal, jazyk proste pozeral sa do rohu, do určitého rohu miestnosti, do tmavého rohu, samozrejme, svetlo tam asi nebolo. Takže, vieš, ale zase a vždy to trvalo, keď sme tomu dávali pozornosť. Už sme sa naučili, vrajím, nech robí, čo chce. Myslím, a jeho to potom prešlo. On proste niekde utekol a jak ona, hej, ja neviem, niekde sa šplhal alebo niečo, proste on potom za nami prišiel, vždy spadol na zem. Keby sme ho, toto je dôležitá poznámka, že vždy, ako ho to držalo, ako to pustilo, on bol ako, jak normálne chytil si mu ruku a spadla, hej, proste úplne jak bez svalov, alebo neviem, jak ti tam povedať. My keby sme ho párkrát Kamil nechytili, tak on si rozbije hlavu. Boli sme či na schodoch niekde, ho to chytil, robil, vyvádzal. Ak ho to pustilo, tyčka dozadu, ty kokos, vrajím, dávaj, chytaj ho rýchlo. Sme ho chytili, bo by si rozbil hlavu. Vôbec potom ležal na zemi, možno pár sekúnd a potom sa prebral a zase to isté. Nevedel, čo sa robilo. Vrajím, prečo mám hlinu za nechtami, veď mi krv ohnuté, vieš, proste... Vravím, no proste celé zle to bolo a vravím, začalo to jeho priateľkou a bolo to strašne takéto divoké. Čiže asi toľko ku tomuto. To som zveľa nečakal teda. To bolo jadné, strašidelné zažitky. Sa nečudujem, že už v tom nechceli ste pokračovať, teda.
lebo určite to začalo jak nejaká zabava alebo kuriozita a skončilo to najlepšie. A vždy to umocňovali potom ešte tie pesničky, vieš, on si púšťal ešte ten metal, ale satanistický metal, lebo máš také pesničky, že proste ešte tie slova majú veľkú moc, hej, to je proste, ja keď poviem, že je niekto hlupák, a myslím to ako vážne, smrteľne vážne, tak ty si to zapamätáš, proste si to vždy zapamätáš, a keď niekto spomenie moje meno, alebo by si ma niekde uvidel, tak proste sa ti to vybaví tá situácia, kedy som ti to povedal. Nezabudneš na to. Ty mi možno odpustíš, ale nezabudneš, hej. A to isté proste, ako keď ti niekto zrobí z očí, hej, to sú proste, stále sú to slova, silné slova, proste, ktoré povieš. A ešte dobre, na záver poviem takú vec. Ja som spomínal aj v predchodzom dieli s Kamilom, čo sme mali podcast, že mám satanistickú Bibliu a je tam pasáž na vyvolávanie satana a vlastne prečítali sme po latinsky jednu vetu a prečítal som ju ja, to sme boli na intraku pri nemocnici, tam sa stával intrak v Prešove a bola to veľká bytovka, asi 4 alebo 5 poschodová, to sa ešte prerábalo, tak sme preskočili plot a išli sme tam. A vlastne v skrátke pochodil som po celej budove, tuto sranda, všetko v pohode. No a vlastne, jak som potom prečítal nejako ma napadlo, prečítajme to my traja, možno tá, čo sa stane. Doslova pocitovo som chcel, že by sa niečo stalo, aj keď zároveň ani nie, ale proste to z ničoho nič by som to asi nepovedal. V polke vety proste niečo buchlo do stropu, ale bol to hnusný, dutý naraz, proste taký, že to bolo To bolo proste taká rána, taká dutá, že iba jeden tento, ale to otraslo, celou budovou otraslo. Všetci traja sme boli, ja, priateľka, jeden kamarát, sme sa proste posrali a sme sa natlačili do jedného rohu a ja vtedy trošku pripitý, Kanady dodnes nemám obuchané, mal som Kanady, jak som vybehol spoza rohu, tak tam bolo také točené schodisko dole a kové zabradle. Ja som vybehol a vravím, no poď, ty sa tam vyjebaný, jestliže ja sa ťa bojím. A s Kanadou som kopol, no poď. Vieš, proste úplne, oni dva tam ostali a ja som jediný vybehol vtedy na chodbu. No a priateľka proste fakt potom vravela, že nie, že presne toto nerob, to bolo varovanie, že proste nemáme to skúšať, nemáme to robiť. A dokonca my dvaja, neviem prečo len chlapi, sme počuli také, jak reťaz šúchať alebo nejaké kopyta, neviem, to už možno bolo, neviem, proste, moja to nepočula. Boli sme pri sebe, počuli sme to my dvaja, neviem, ona to nepočula. No a potom moja priateľka do vzduchu tak povedala, že prepáčte, nič sme nechceli zrobiť, ospravedlňujeme sa a neviem čo všetko a vtedy nám trošku tak odláhlo a vravím, to bolo také varovanie a to som chcel tým povedať, že slova majú veľkú moc a so slovami človek dokáže veľmi veľa, vieš, čiže to som vlastne chcel tak povedať, že nebudú to len tak tie prázdne frázy, že ešte po latinsky, že je to také, no. No, tak ako si sľúbil tajúplné príbehy, tak si aj doručil. Nemám ako čo k tomu dodať. Dúfam, že že ste si užili to posluchači, tieto príbehy. A ešte mám jedno prekvapenie pre vás, hej, tak môžeš dohovoriť, Kamile, a ešte jedno prekvapenie mám aj pre teba, aj pre poslucháčov, takže... Prekvapenie. A ešte ďalší príbeh? Nie. Aha. No tak ja som povedal, ja som povedal zo svojej strany nejaké zažitky, tak ja som rád, že si s nami zdieľal tieto tajúplné príbehy. A tak neviem, jaké prekvapenie, tak už sme vlastne na konci epizódy. Áno, sme na konci, je to také dlhšie, sa ospravedlňujem, no ale dúfam, že vás to zaujme. Čo som vravel, niečo si z toho zoberiete a neviem, toľko by som vám k tomu povedal, že také hlúpe slovo, že odporúčam to vyskúšať, také hlúpe slovo, ale chcel by som, aby hlúpe slova sú, ja viem, neviem, daj ste spraviť slova, ale dajme tomu, poviem to tak hlúpo, aby ste to vyskúšali, aby ste uverili. Možno nie až tak ako ja, ale tú Ouju, keď nemáte zlé úmysly a fakt len chcete tú pravdu, že či to funguje, ako ja viem, nikdy neviete, na akú dušu sa nadviažete, vždy treba skončiť, keď to je, človek sa spýta, je tu niekto s nami, dá áno,
Druhá základná otázka je proste, že či si dobrá alebo zlá duša. Keď povieš, že zlá, automaticky skončí hru proste. A stále treba na pamäti, že my chceme komunikovať len cez dosku. Netreba pýtať žiadne znamenia, keď si tu buchni, otvor dvere, nie, lebo už sa to prenáša do reálneho života. My chceme, aby sa na doske hýbalo, nie veci. Hej. My sme to skúšali, pohlo sa, proste to je ešte viac tých príbehov proste s touto hrou. Nie až také vážne, hej, ale aj znamenia, mali sme znamenia, ale nebolo to už dobre, čiže je vlastne toľko. No a ja mám pre Kamila prekvapenie, takisto aj pre vás. Idem Kamilovi, teraz zaoberám sa poslednú dobu tarotovými kartami, čo sú vlastne takéto tiež karty na veštenie. Poznám, viem, čo to je. Takže teraz Kamilovi vyložím 6 kariet a dajme tomu, vymyslím si... Ty si sa natrénoval to? Nie. To som vôbec som sa nenatrénoval, proste ma to napadlo, čiže... je to tiež také pre teba? To by trvalo na kameru možno, ja neviem. Dobre, to nič, dám to iba takto a vieš. Možno tam vložím nejaký obrázok potom. Dobre, ja dám otázku, takú všeobecnú otázku, netreba sa pýtať nikdy hlúposti, kedy zomriem, nie, také proste sa nepýta. Dám otázku. Je Kamil... Počkaj, ja mám odpovedať? Nie, ty proste vám počúvaj. Dobre, počúvam. Takže ešte raz, moja otázka je Kamil teraz šťastný? Tak, vybereme 6 kariet. Takto vybereme náhodne nejaké karty. No dobre, je to po česky, takže ja sa to budem snažiť tak nejako preložiť. Prvá karta sa týka minulosti, alebo čo sa ti skôr stalo. Trojka holí sa volá karta, ktorá vyšla z rod nového. Takže je treba zvažovať spojenie, ktoré sú navazované. Ja to čítam teraz po česky, je to aj keď trošku ľubo. Takže... To môžeš po česky čítať, hej? Aj, on to bude taký koktavel, budeš jak... Takže táze zdravým jadrem budú oporou v budúcim konaní. Čiže táto karta, Kamile, pre teba znamená, že musíš, toto, čo sa ti stalo v minulosti, bude mať, alebo má nejaké spojenie s tým nejakým zdravým jadrom a budú ti oporou v budúcom nejakom konaní. Čiže niečo, čo zrobíš, že možno si uvedomíš nejakú vec, proste, ktorú si zrobil a zrobíš ju inak, že ti to pomôže, že trošku sa zamyslieť nad tým. Dobre, druhá karta je sedmička holí. Prvá bola trojka holí, toto je sedmička holí. Ohrožení okolím je karta. Seba dôviera bude najsilnejší zbraní a oporou pri prekonávaní potíží, ktoré hrozí z okolí. Je na míste dôsledné setrvanie se svými názory. Čiže vlastne táto karta, Kamile, ona je úzko tiež spätá s minulosťou. A ako vidíš, proste musíš si dôverovať. Ty máš málo možno dôvery, nevieš sa sám dokopať ku niečomu. Možno veľa ľudí sa pýta, že čo mám spraviť, skôr sám na seba, mal by si dôverovať a fakt bude to tvoja silná zbraň, aby si prekonal niečo, lebo vrajím, že okolie, nie že môže sa ti niečo stať, že ohrozuje ťa okolie, proste nejaké zlé veci, alebo ľudia, možno nejaký nepríjemný, hej, nie je to presne fixované, hej. Takže... Musíš so svojimi názormi zotrvať proste tak, ako stať si za slovom, hej. Potom ešte na konci mi povieš ty svoj názor, či som sa trafil, či nie, ja neviem, hej, toto nebolo dohodnuté, diváci, aby ste si mysleli, takže tretia karta je hviezda. Táto karta proste je poselství nádeje, svetlo, ktoré vede. Z pochybností prichází inspirace. Dôveruj práve ceste tomu, co je pravda. Nasledovaním hviezdy naplňujeme svoj osud. Čiže, ako by som ani to asi moc nemusím rozoberať, proste čo je tá hviezda. Tá hviezda nie je nejaký tvoj cieľ a vlastne z pochybností prichází inspirace.
Čiže vlastne keď pochybuješ, tak na niečím rozmýšľaš a vždy prídeš na niečo dobré a mal by si trošku si sadnúť a porozmýšľať, že tou cestou, ktorou pôjdeš, či to je fakt tá dobrá cesta proste, hej. A máš dôverovať tej pravej ceste, tomu, čo je pravda. Tomu, čo je pravda, máš dôverovať, hej. Takže neviem, ako by som ti to... No rozumiem, no však pokračuj. Dobre, ďalšia karta je vůz. Byť ve středu vlastního bytí. Sústredením vůle můžeme lépe určovat směr. Nejsou žádné jiné hranice než ty, které si dávame my sami. Hej? Čiže vlastne sa nejako... Veríš vo vlastný úsudok. Áno. Proste fakt sám si dá ten cieľ a je pravda, že sám si dávaš nejaké tie hranice, možno sa v niečom aj prekonávaš, niečo ti vadí, nevieš to možno povedať nejako, neviem čo proste, z toho mi to tak vychádza. Nevieš to nejako dať najavo, nechceš s tým bojovať proste, možno sa bojíš, čo príde potom, ale stále daj na pravdu a hej, ako bolo predtým. A vlastne... je to, že nie si moc šťastný, nie si nejaký šťastný, hej, podľa... No zatiaľ nevyzerá, hej. Takže takto... Ešte viac kariet? Ešte 2 karty. No, dávaj. Takže, 5. karta je Kráľovna mečov. Ochrana citu pred okolím. Ty máš proste všetko je na city úplne, ja neviem, nejaké... Fakt asi prechádzaš nejakým citovým obdobím, pretože no, všetko je to asi aj, no. Preváha cti a úprimnosti. Není radno... vystaviť najsilnejší pocity navenek. Dôležitá je komunikácia a vlastní presvedčení o správnosti svojho názoru. Ja si myslím, že túto kartu nemusíme rozoberať, že sme tomu rozumeli a proste vždy daj na tú pravdu, na úprimnosť proste a na tú česť. Na tú pravdu, čo ja si myslím, že je pravda. Áno, ale na tú z morálneho hľadiska, na tú správnu pravdu. Aj z morálneho hľadiska, lebo každý má tú svoju pravdu a z takého morálneho proste, čo fakt by sa malo, hej, že také zaužívané a trošku viac tak si sadnúť a zamyslieť sa, že či tá tvoja pravda je fakt pravda a či je dobrá, hej, že či to neobližuje. A jak tu je napísané, že ty dávaš strašne pocity na javo. Veľa ľuďom sa otváraš a veľa ľudí ťa asi aj sklamalo, alebo by sa možno asi sa nezachovali tak, jak by sa mali, alebo čo by si ty od nich očakával, že skôr nedávať až úplne tie také pocity, proste že lebo príde mi, že asi si sa niekedy v poslednej dobe vylial nejakému človeku až tak, že si možno plakal, že ťa to až fest tak zamrzelo, že proste si dal fakt až najavo a je tu taká výstraha, že neviem, no proste, že máš si dávať pozor na ľudí aj celkovo. Dobre. A posledná karta je 6 poháru. Návrat do minulosti. Období vzpomínaní, že ty si spomínaš proste, hej, vrácaš do minulosti, čerpanie inspirácie z vlastnej histórie, že vlastne ty sa vrácaš do tej minulosti stále a snažíš sa niečo pochopiť, možno, že si sadíš a ty, čo som spravil zlé proste, prečo to je tak, jak to dopadlo, prečo som tak dopadol. Spomínky na pozitívne prožitky z minulé doby posíli naši osobnosť, dodávajú odvahy vykročiť vstříc niečemu novému. Čiže vlastne ty skôr vidíš aj tie dobré spomienky, ale skôr by som povedal, že zameriavaš sa na tie zlé, že prečo práve ja, hej? A to asi viac nemusím opísať, proste prečo práve ja, prečo sa toto stalo, hej, že si taký na váškach z toho, no takže tých je 6 kariet a potom tí karty, niektoré sa spájajú, hej, takže nejaký význam tých kombinácií sú tu, vyšli mi 3 kombinácie a je to 3 holí plus vúz, hej, čiže 2 karty, správne rozhodnutí k zlepšení alebo k zlepšení tej pozície, v ktorej teraz momentálne si, že vlastne máš sa správne rozhodnúť. Ďalšia kombinácia, čo mi vyšla, je vúz plus hviezda
A to je vlastne priaznivá cesta. A posledné, čo mi vyšlo, tak je 6 poháru plus hviezda. Varovanie pred nepríjemnosťmi. Jež je zastřená povrchním pocitem zodpovednosti a varovaní pred skrytým zlem či podlosti. Hej? Čiže vlastne varuje, tie karty sú, jak si takto myslí, že veštiť budúcnosť. Nie, tie karty sú na to, aby toho človeka tak nakopli a upozornili ho na nejaké veci, čo ho možno čakajú. Hej, ak sa už ty ku tomu postavíš, tak dopadneš. Čiže teraz sme dospeli k záveru, že možno ty vieš zvrátiť svoj osud. Hej, keď si to takto vezmeme, pretože keď si nedáš na to pozor, čo som ti teraz povedal, alebo dobre, môžeš si povedať, však tu sú len karty, za mňa si myslím, neviem, aby ste si aj vy nemysleli, či som sa trafil, alebo nie. Som šťastný, alebo nie? Čo z toho vychádza? Asi nie. Z toho vychádza, že nie si šťastný, že sa trápiš, veľmi veľa sa vracaš do minulosti, otváraš sa ľuďom, si až moc dobrý a si hlupák, doslova si hlupák, že proste sa takto otváraš ľuďom, že si dobrý a tebe sa to nevráca. Máš viac mysleť na samého seba, málo si dopriavaš, by som povedal. A vravím, a toto posledné daj na to, že je to také varovanie, že ťa čakajú asi nejaké ešte nepríjemnosti a niečo podle príde, alebo proste je varovanie, no, že môže prísť niečo zlé, nejaký človek možno, čo máš blízko seba, alebo v blízkosti, čo sa stretávaš s ľuďmi, alebo takto, že je podlý a ešte môže sa niečo stať, že dávaj si pozor na to, čo vravíš a takto, vieš, že takto by som to zakončil a chcem, aby si im povedal, že či som sa trafil, alebo ako to pôsobilo na teba, pretože fakt toto dohnuté nebolo, ja som si z toho teraz takto pospel, keď sa už k tomu dostali, takže ma to strašne zaujíma, či som trafil tie karty, či to je hlúposť, či tomu Kamil verí, či si niečo z toho zoberie, že Kamil, povedz mi ty. Ja verím v to, hej. Už som sa stretol s tým, s tarotovými kartami. A celkom to sedí, no, na to, čo asi cítim, čo sa odohráva. Takže... Opíš mi tie tvoje pocity z tých kariet, že keď som to čítal, si povedal, že ty vole, že fakt, že proste, alebo ako... No mne najviac, čo ma zasiahlo asi z toho je, že to, že očakávať, že podlosť, no tak to je asi také, čo vždy očakávam, že niečo mi niekto podle zrobí. Možno z toho nie som taký prekvapený, ale z toho, čo tak asi najviac zapasovalo, bolo to ten pohľad do minulosti, že spomínaš na tie pozitívne akéby veci z minulosti, ale možno ma napadlo, že možno to je myslené tak, že veľa spomínam na dobré veci z minulosti, ale mi to akéby zahmlieva ten pohľad na to, čo by som mal robiť. Že sa možno nechal nostalgiu ovplyvňovať, vieš, alebo niečo také mi to príde, že asi mi to chcelo naznačiť. Ty sám vlastne si musíš tie karty vyložiť a ja som ti to len proste povedal, že jak to tam bolo, jak to vnímam ja, ale... No tak som to ja pochopil z toho. Hej, dôležité, jak to ty vnímaš a spojiť si nejaké súvislosti, lebo vrajím, tie karty ťa majú len proste nakopnúť, aby si proste čo ťa čaká, ale to je tak v tom zmysle, že keď niečo človek nespraví, hej, že ono ťa to napomenulo a ty keď si nedáš povedať, tak potom na to doplatíš a potom si povieš, ty vole, fakt som mal pravdu, jak som ti ložil, uvidíš, či za to splní, potom mi povieš, alebo či z toho pozor, či, no, mravím, hej, zatiaľ vyzeralo to tak všelijako, čiže ja som si skúšal karty vyložiť aj sebe a vyšlo mi dosť zlé karty mi vyšli a to je, že v skratke vyšlo mi to, že ma niekto v blízkej dobe sklame a bude to chlap. Proste, bolo toto viac. Asi nevzeralo to úplne katastrofálne u mňa, len... Nie, to bolo skôr, že ale naznačilo to tú neistotu aj, čo je môj problém. Neistota samu seba. Že si tak neveríš, že proste... Celkom to, akože ma to zaskočilo, že to dávalo zmysel, ako ten opis tej situácii. Dúfam, že to nebude také strašné, lebo po česky sa vyzlečí toto, že tak, sorry za to, ale... Českých poslucháčov tiež, takže... No tak tam ty ma zožerú, no tak sorry, Češi. Ale snažil som sa. Ja si myslím, že to bolo úplne zrozumiteľné. No tak ďakujem za prekvapenie, ako asi si určite ľudia budú myslieť, keď toto počúvajú až tu, že to bolo možno
Nie, fakt to nebol ale zámer. ja som vôbec netušil, čiže neviem, čo sa stalo práve. Fakt to nebol zámer, ani sme sa nedohodli, čiže... Nie. Takže, wow, po dlhom čase nová epizóda, ale myslím si, že dobre sme naplnená úplne... Na 120%. Na 120%, ako prebrali sme už teraz taká rekapitulácia na záver. Začali sme s osudom a s karmou. Ako to vidíme, dostali sme sa k posmrtnému životu až ku úplnej ducharíne, hej, a možno vtipným, potom takým dark príbehom. A skončili sme pri tarotrových kartách. Takže bola to dobrá jazda. A ďakujem asi Mati na záver, že ako sa ti páčilo dnes. Dúfam, že sa cítil pohodlne na dnešnej epizóde. No, mne sa páčilo, lebo ja sa rád bavím o takýchto veciach a veľmi rád sa s hocikým pobavím, alebo aj z tvojich poslucháčov, keď mi niekto napíše, alebo bude chcieť niečo vyveštiť, tak som k dispozícii. Začal sa trošku tomu venovať takto, že ja pomôcť ľuďom, lebo mne vyšlo tiež aj v kartách, že ja som veľmi dobrý človek, že nemyslím, takisto tiež mi vyšlo trošku iné, že fakt nemyslím na seba, aj jak som spomínal Kamilovi, že ja som veľa spravil ľuďom dobre a fakt tá karma, ty vole, proste, nevráca sa mi to, ale stále chcem pomôcť ľuďom, hej. Vlastne Kamilovi de facto tiež mi to teraz príde, že som mu pomohol, trošku som mu nasmeroval, hej, neviem, ak to vníma on, ale ja to vnímam takto, hej, a vlastne mne sa to veľmi páčilo a budem rád, akože keď vás to zaujalo, takisto aj teba, Kamil, tiež si nevedel asi, prvýkrát počuješ, tak si možno stalo taký vykulený, čo sa všetko stalo. Takže určite to... Hej, tak ďakujem, že si došiel, ďakujem vám, že ste sa nás dnes naladili a štandardne na záver like, keď sa vám páčilo, tak like poteší, odober, subscribe na YouTube, aj na Spotify, follow poteší, ďalej samozrejme Matyho Twitch kanál, určite našite Maty the Otter, bude link v popise na jeho Twitch kanál, kde streamuje svoj gaming. Dlho som streamoval, ale sa k tomu vráti určite opäť. Ano. A takže určite, a samozrejme, ako som hovoril už počas epizódy, napíšte do komentára možno vaše nejaké zažitky, alebo čo si myslíte o našich príbehoch a tejto obsiahlej téme. Alebo kľudne môžete im mňa kontaktovať a spýtať sa ešte niečo. Kontaktovať, bude Matyho. Niečo sa spýtať ešte, čo vás zaujíma, alebo takto. A takže... Asi s vami rád popíšem, aj pohovorím. Takýmto by som uzavrel túto sériu. Urobili sme tieto 2 epizódy, ktoré možno sa bude dobre aj počúvať naraz. Hej, tá prvá spojená s vierou a s náboženstvom. A táto druhá epizóda, ktorú sme v podstate priamo naviazali na tie prvé témy, ktoré sme prebrali tam, koncepty. Takže dúfam, že sa vám páčilo pokračovanie a čo bude ďalej v podcaste, neviem ani ja, uvidíme. Ale každopádne môžeme už ukončiť to. Ďakujem teda poslednýkrát Matymu, že došiel, ďakujem za počúvanie a prajem pekný deň ešte. Ďakujem tiež. Majte sa. Majte sa, čaute. Čau.